máš čas pred začiatkom nahrávania uvažovať. Rozmysli si, či vôbec má zmysel nahrávať a či tvoj rap prinesie nejaký osoch. Toto je Marlos. Produkcia Kepler. Píšem, čo nechápeš, pod perom mi horí papier. Všetko ničí v piči, pred kurvami chráni pancier. Mysel rozlohou pripomína zo pár parciel. Infekcii stačí na začiatok iba pár ciev. Ako snajper z Uralu, hlasili zajcev. Odísť ti odjebe, nehľadí viac na cieľ. Lenže je to osobné, o to je tam viac hier. Viac pocitov, emócií a to všetko aj keď nepovedal na nikoho, nikde, nikdy nič. Každé druhé hovno skúša z ničoho tu upliesť bič. Myslia, že sú dealeri, žijú v thrilleri. Hitchcock rozjebe ich ako vlny opilieri. Moc. Žiadne trendy, móda, iba poctivý hip-hop. To čo robia fakery je iba beatbox. Vraj je to rap, vraj toto je to tip-top. Primo chlove piče fet, chválite sa týmto. To fakt, tak potom toto je len intro. V slovách prefikány ako 400 šintrov. Dávno som tým nakazený, mám nie jeden syndrom. Genialita Brunella na hlave s cylindrom. Mladí majú veľa slov, divnú flow, playback show. Kopu textov o ničom, od kokotkov nege show. Gate úzke, že sa to hambia nosí Jenny. A vravia, že sú trendy a v rap treba zmeny. Asi som starobodný, alebo som zaspal dobu. Stražím pod zemie repu, nesú žiadna obeď lobu. Nevieš čo je choke, 50-50, nevieš čo je side. Každý kto je black belt musel byť na začiatku white. Nezavidím, nehejtujem, registrujem, vnímam. Tento rap je o inom, nie o tebe ty nímam. Rozoberá život aký je, tak ho príjmaj. Ak si sa tu stratil, ďalšie nezapínaj.